Rus, ktorý prepadol kaderníctvo v Omsku, aký ste netušil, že majiteľka salónu je držiteľkou čierneho pásu v karate. Muža premohla, priviazala káblami ku kreslu a 3 dni ho využívala ako sexuálneho otroka. Čiže sa prelakol teraz. Prvé kroky mladíka viedli do nemocnice, kde mu ošetrili opuchnuté nádobičko. Polícii potom opísal 3-dňovú tortúru s tým, že na jedenie nedostával nič iné, len Viagru. Kaderníčka sa bránila vyhlásením preáňa. Zo pár krát sme si zašpásovali. Kúpila som mu aj nové rifle, aj hot dog a potom odišiel. Polícia napokon zatkla oboch aktérov týchto kaderníckych radovánok. Ale toto, keď sa fakt stalo, už tak si užila dievčina. Keď už ho tam mala. Nie? Ja, no tak, áno, čo je, mala robiť? Ja, čo mala robiť? Áno, ale toho Rusa myslím, že nemali vôbec potrestať, lebo keď mohol byť predávkovaný tou Viagrou, a tedy hrozí aj smrť. Keď sa človek predávkuje. A ja myslím, že dnes už v Rusku sú iné časy, ako bývali za Stalina, keď ľudský život nemal nejakú cenu. Lebo keď Stalin vraždil, tak mal na to výbornú výhovorku a povedal, keď nie sú ľudia, nie sú problémy. Jasné, čistil, že tak. Jasné, že s kaderníčkami sa netreba zahrávať. Naozaj to sú nebojasné baby, aj tá moja. Lebo počas lockdownu ma strihala moja pani. A možno by to ma zachránila život, lebo ja som reálne vyšiel von, až keď mi dorastli vlasy. Ale potom som volal mojej kaderničke, ktorí ako však vieme, že nemohli pracovať, ale tak robili tak kade-tade po domoch v paneláku a neviem, čo si videl na tých menovkách, že to prvé poschodie, neviem čo, druhé poschodie, Tomáš Hudák, pánsky servis, escort. Nešlo mu to dobre. A na treťom moja kaderníčka a ona ma strihala v kuchyni, umývala mi vlasy v drese vedľa špinavého riadu, zatvorené kaderníctvo a potom mi nemala vydať, tak mi hovorí, že Miško, tam v ladničke sú 2 jogurty, to si zober. Ja som odchádzal s 2 jogurtami, to bol môj výdavok. No? Od vlastnej ženy? Nie, ja som premostil na kaderníctvo. Ja aj tak. Začali si tým, že strihá. Odísť za domov s 2 jogurtami, to je smutná história. Vlastná žena ho nestriha, lebo tiež je podpapučnatý. Ste dvaja ja kolego. Viem, o čom však. Preto sedíme vedľa seba. Ale inak ani mňa nestriha moja žena. Stačí ho raz. Teba stačí utrieť. Mňa tu vyrušilo, že mu ošetrili opuchnuté nádobíčko. No, ale veď to je čechizmus. To trvá to je... Po slovensky nádobíčko je vercajch. Opuchnutý vercajch. Tak je to hneď to iné. No. A tuto pri tomto prípade som sa nad tým zamyslel, čo všetko to obsahuje, pretože tu ide o prepad, áno, ide o prostitúciu alebo únos a súčasne ja tam vidím aj politické školenie. Pretože ona musela mať sociálne cítenie, tá kaderníčka, okrem toho čierneho pásu, pretože za sex ho odmenila. To treba brať ako odmenu predsa sex. No. Nie, to nie je trest. No. Ale odmenila ho proti vlastnej vôli a toto robili komunisti. Robili na dobre proti vlastnej vôli. To bola komunistka tiež toto. Takže takto sa mi to spája všetko. V Omsku. Ja chcem dať len jednu radu pre ľudí, ktorí sa ocitnú v situácii, kde sa stanú akože rukojemníkmi, že ich niekto unesie a že ich teraz bude chcieť zviazať a mučiť. Ja, počúvajte, keď vás už bude chcieť zviazať, keď vás už zviažu, už ste vybavení, bohužiaľ. Predtým vy musíte normálne, ak je to chlap, celou silou ho chytiť tam za gule. A držať, až kým vás nezastreli. Zavercaj. Lebo keď vás zastreli v tom posmetnom krči, to je jak zvierák, to vydrží normálne aj hodiny. Čiže neujde. Neujde, ale ak ujde... Vy necháte pre políciu dôkaz. Si predstavte, teraz príde ten vyšetrovateľ a hovorí ten druhým. Prepáčte, poďte sa pozrieť, toto musíte vidieť. Čo je? Otvorte mu dlaň. Ježiš Mária. Teraz hovorí, no tak toho dostaneme rýchlo. Skôr či neskôr sa zastaví v nejakej nemocnici. Takže... Pekná rada, dobrá rada. To je aj praktické, ak sa blížia Vianoce. Tak... Áno, taká Vianoce, pod stromček. Na stromček. Počul som, že Zdeněk zvierák. Ale... No
Tomáš sa mi minule sťažoval, že už to nefunguje, tiež to nádobičko, veď sa jak obvykle. A minule sa Tomáš zobudil skôr ako jeho nádobičko. Aj keď sa miloval so svojou ženou, tak tiež akože jeho nádobičko tam bolo fyzicky, ale ináč nebolo tam ozaj. Tak viem, že si ho zobral na rozhovor medzi troma očami. Chcem si dohovoriť mu. Taký si zlatý, títo dva chlapci. Dobrý kamaráti, no to tak pekne, hej, funguje.